Čisté. Presne tak. Čisté. Agent ochutnávač. Čisto Simo. A aniel. Čiže čisté. Vieš, ako aniel je čosi ako keď zrejmo tlačí. Môj otec je teraz na mňa hrdý. Tak ako. Necítiš sa lepšie, Remy? Podporil si šľachetnú vec. Šľachetnú sme zlodej, otec. A to, čo kradneme, sú prosto odpadky. Keď to nikto nechce, nie je to krádež. Keď to nikto nechce, prečo to kradneme? Povedzme, že máme len rozdielny pohľad na vec. Toľko viem. Ak si tým, čo ješ, potom chcem jesť len samé dobré veci. Ale pre môjho otca Jedlo je palivo. Ak si prieberčivý v tom, čo si dá do nádrže, motor ti stopne. Nekecaj a jedz odpadky. keď už máme byť zlodeji, prečo nekradneme dobroty z kuchyne, kde nie je nič otrávené? Po prvé, my nie sme zlodeji. Po druhé,